Predsa len sme vo Výhybka show, tak môžeme povedať, že aj teda Superstar bola nejaká výhybka, ale vy ste ju mali vraj skôr ešte. V mojom živote výhybka? Áno, a taká, že vám ju niekto podhodil, alebo ste si ju prehodili sám? Hej, ja som rozmýšľal nad mojimi výhybkami, ale... Máte doma nejaké? Životné a som myslel, že nemám nič také zaujímavé, ale po základnej škole som chcel ísť na strednú školu a vďaka vychovenej poradkyni, ktorá mi poslala tú prihlášku na inú školu, tak sa môj život zmenil úplne. Ako sa sekla? Z konzervatória niekde na medicínu? Na strojnickú školu. Tak som mal to ako druhú. To výhybka, ale teda. tú konzervatóriu zabudla tam napísať, takže vlastne už len ostala tá stredná priemyselná škola strojnická. Takže som študoval tú strojnickú, potom vysokú školu strojnickú. Potom som bol aj ako zamestnaný ako strojný inžinier, ale... Ste taký poctivý študent. To, čo bolo prikázané, tak to som robil. No a potom mi to začalo vadiť, že niekto mi niečo prikazuje, tak som si povedal, ja by som chcel podnikať. Tak s hudbou sme to stále robili, podnikali, hrali a som si povedal, že jedného dňa, že idem na živnostenský úrad, poviem, že chcem živnosť. Lenže mi povedal, že tam sú nejaké iné podmienky ešte, ktoré musí mať a že musím ísť na strednú školu. Takže to, čo som študoval, to bolo málo. Takže po vysokej škole znova na strednú. Na strednú školu. A však nové spolužiačky. Na akú ste chodili tú školu? Na strednú školu zdravotníctva. No, tak jasné, tak zdravotná. Tak... Tam som spoznal aj manželku, ale na škole vedľa, ale to je iný príbeh. Šrobarka je vlastne to... áno, šrobarka. No, tam som chodil aj ja. Študoval som ako očného optika. Keďže mama mala očnú optiku a som chcel aj pokračovať a takže som aj očný optik. No ale vlastne to hranie bolo stále gro. A to, čo ste hrali, to bolo čo pôvodne? No, každý Slovák, alebo tak každý musí si tým prejsť, takže sme hrali aj v súbore Čarnica, cymbalovka a no a vlastne sme sa stále... Však aj dnes pozerám, že tu cymbal je. Cymbal tam musí byť. Chceli sme niekde postupovať ďalej, lebo vlastne tá ľudovka dávala nám dosť, fajn, super, ale sme chceli aj niečo iné, takže sme taký swing do jazzu a tak. A toto bol čo za výchor? Toto bolo techno, alebo trance. Vlastne k tomu sme sa dostali tak, že sme sklbili naše rôzne účinkovania, keď sme mali aj kapelu modernú, na svadby sme chodili a tak. Sme asi tak jedineční tým, že hráme na ľudových nástrojoch. Techno, no. Aj techno. Je to taký nápad a celkom sa nám darí. Inak ja, keď sme tu ozvučovali dnes a sme sa tu motali, lebo ešte takto plné pódium nebolo a spadol tento kontrabas za nami, ja už som myslel, že to bolo techno. Už skoro bol po koncerte teda. No, na tom kontrabase niečo vymýšľame. Takže na tom kontrabase som robil aj také otočky, ako piruety. Bude dnes pirueta? Dneska nie. Nie som vo forme. No, keď sa nevyspím, tak... Tak chudák zákazníci potom, čo? No. Vyvesujete čiernu vlajku nad optikou. Akože aj na strednej škole som bol často nevyspatý, keď sme chodili hrávať, tak keďže Ja pošuškam. 5 detí má doma. Áno, potlesk. Poslali ste náhradu. Ste si požičali od brata. Od brata, hej. Takže predstavíme za chvíľočku. Neviem ani, tak stále sa mi milia. Ale viete čo, vždy som sa čudoval, keď si moja starka mýlila moje meno s mojim bratrancom. Ale dnes už tomu rozumiem. A to máme ešte len 4 vnúčatá. Už si to No. Aj to, že sa začínajú na A, väčšina, tak aj to. Tak možno A, preto. tak dajte, že aké sú to mená. Andrej, Anna. Veríme. Nemusíte ďalej, však... Ešte dobre, že manželka nepozerá prenos. Bude až zo záznamu vystrihneme, ak sa dohodneme. Nejaká službička potom. Dobre. Vás ľudia spoznávajú takto po ulici? Predsa len ste niekedy boli aj v tej Superstar. Československo má talent. Sme boli, vtedy nás spoznávali. Veľa, teraz asi skôr z tej optiky. Akože keď im urobíte dobré okuliare, oni vidia a vás poznajú vtedy. Áno, presne tak. Lebo keby ste im urobili zlé okuliare, tak... Len ja už nespoznávam, lebo potom vidím známe tváre a teraz neviem, či z optiky, či z nejakej akcie. Predstavte nám vašu kapelu, tu dnes hrála. Takže vlastne brat na fujare, jeho manželka na kachon, cymbalista je náš kamarát Mišo Zakaria, ja na kontrabas, ale máme ešte kamaráta, speváka jedného, Roba Šimka zo Superstar,
a potom máme Lukáša Sipského, akordeonistu, ale Ale ja prezradím, že vy máte ako členov kapely aj rôznych virtuózov. uvidíte, hej. A Cymbalista... ste hovorili, že nebudete tie vety robiť na tom. Toto je, hej, to je, ale nie, to nie je umelecká schopnosť, to Nadľudská. Cymbalista je vlastne virtuóz, učí od Číny po Mexiko. Na cymbal ako štvoročný hral s moldavským orchestrom. Pekne. A moldavským, tak mi napadá, že vlastne aj Peter Kočičko, ktorý tu minulú výhybku vystupoval, tiež je teraz v Moldave, ale nad Bodvou. Trošku bližšie, Trošku bližšie, no. preto nemohol prísť. A potom brat je huslista tiež, taký virtuóz a tiež má nejaké štýly, ktoré on vymyslel, hej, takže v klasike tiež je dobrý, ale v nejakých iných veciach takých inovatívnych. Dobre, tak si ich na chvíľočku pozvíme dvoch virtuózov na javisko. Gabriel a Gabriel, alebo Gabko Silvajovci. Pozor, ten je kontrabas, ten už dnes raz spadol. Gabriel, vítajte. Zdravím vás. Gabko, ahoj. Pekný večer. Čau. Povedz, ty si tak dobre oblečený, to ako hudobník sa chodíš obliekať, lebo som počul, že teraz máš radšej tých pirátov z Karibiku. Abo čo máš najradšej, povedz? Tatiho a mamku. Oveď čokoláda dnes. A máš rada aj čokoládu? Áno, Ale od tatiho a od mamky, že? A ty chodíš do škôlky, prosím ťa? do škôlky. Hudobnej, predpokladám, že? Som počul, že ty sleduješ kozmonautiku a že si sa naučil nejakú pesničku o kozmonautovi? Gagarin. Jo, Gagarin, no tak mali sme 60. výročie, nie? Takže to si aj dneska možno zahráme, či nie? Zahráš na to? Perfektné. Dobre. A spýtame sa aj Ocka na teba, že či poslúcháš doma? Lebo že vraj máš unikátny sluch. Čo? Že máš unikátny sluch, aj? Máš. Tak poslúchaš o tom. Ocko, aký je Gabko žiak? Žiak, ešte som takého nestretol žiaka. Ako prešlo mi už cez ruky veľa žiakov, ale fakt, no je to talent. A Po kom to má, to dieťa? neviem. to neviem. Nejak zidel, má absolútny sluch a nielen to, lebo absolútny sluch nestačí, ale on má aj ten talent na hudbu a dokonca hrá na všelijakých nástrojoch a asi no, vďaka tomu sluchu možno, že aj nemá problém sa naučiť na hociakom inom nástroji. A najviac obľúbuje orgán, bicie a čo to ešte, Gabko? Čo ešte? Klavír. Klavír. Ale tak hrá aj na husliach, na ústnej Striko harmonike. zabúda mena, otcu nástroje. A sa chcem spýtať, ten absolútny sluch, to má aj nejaké vedľajšie účinky, nejaké nežiaduce? Že počúva aj to, čo nemá? Mamka počúva také niečo? Ako otázka. Bežné dieťa v jeho veku, presne. Počuje presne to vždy, to, čo nemá. Gabko, aby ste nám zahrali dnes niečo? Alebo čo budeme robiť, nejakú hádanku? Hádanku. No dobre, tak Ocko, idete s ním? Idem, hej. Dobre, budete komentovať, že čo to je, Gabko? Ideš. Tak. Ja vám poviem, že Gabko sa presúva k takýmto zvončekom. Mal by dostať pirátsku šatku, ale nezohnali sme, tak sa bude otáčať, aby nevidel a buchneš trojkombináciu po tých zvončekoch. Ale musí ťa mamka si zdvihnúť, prosím ťa. Zahraj nejaký jeden tón, Gabko to nevidí a Gabko ho potom zopakuje. Dobre? Môžeš? Dobre, teraz Jej, ďalší. perfektné. Skús ešte ďalší. No, overenie. A teraz to trošku sťažíme. Skús zahrať 2 tóny. Teraz nejaké naraz, hej, s obidvoma rukami. Počkaj, ešte s druhou. No, môžeš. Dobre, ďalej. Niekde tak ďalej od seba. Ešte skús. Dobre, a teraz skús nejak 3 tóny. Tak za sebou môžeš, kľudne. Ja, to bolo ľahké, že? Tak, Vedľa seba. a teraz skúsim ja, hej, napríklad od oca. Aha, počkaj. Nejaká chyba nastala. Dobre. Bravo! Tak dobre, Gabko, ďakujeme. Veľký potlesk Gabkovi.
A veľký potlesk aj otcovi Gabovi, aj Milošovi Silvajovi. Ďakujeme pekne, že ste boli, my sa ešte uvidíme. Celý svět slyšel tu zprávu tasr. Celý svět zanechal hovor. Celý svět vyskočil od lasu a zlil poledy nahou. Dobrý den, more Gagaríne, tak jsme se tedy už dočkali. Celý svět šipí vám vody vínem a lidé vás ze zdola mávali. Vyžijte prosím na měsíci, vyžijte měsíc je zdarný. Co chceme všichni nestážíci, že přijde brzo za vámi. Já to rád zaspívat nedovedu, treno se, že se mi nestala. Máte prý malé 27 a svět je mladý podle vás. Nestala. Máte prý malé 27 a svět je mladý podle vás. Woo! Silband a špeciálny host Gabko Silvaj. Wow.